budeš sa volať? Teo, toto je náš nový domov. Je rýchly však. Ako to vieš? Lebo má dlhé nohy. Je rodený bežec. Keď poviem raz, dva, tri, štart, vyrazíš. Raz, dva, tri, štart! Toto, Teo, bež, bež! Ak je to tak, idem domov. Si tvrdohlavý somár. Bravo, Teo, si šampión! Koľko chceš za toho dromedára? Môj dromedár nie je na predaj. Nikdy si nepočul o ťavých pretekoch? Víťaz týchto pretekov si odniesie 1 000 000 €. Chcem ísť na preteky. Až do Abu Zabi. Tam sú najväčšie preteky na svete. Tvoj dromedár. Je rýchly? Je najrýchlejší vo vesmíre. Je tu dromedár, ktorý vyhráva všetky preteky v okolí. Teo! Poďme, dovedte ho! Naložte ho! Teo, dostanem ťa von! Rýchlo, pridaj! Kde je? Nik nevie, kde je! Veľké dobrodružstvo pre celú rodinu. Pôjdeš tadiaľ. Neboj sa. No tak poď! Máme šancu vyhrať? Vždy máme šancu vyhrať. Chceš zachrániť kmeň? Toto, Teo, ukážim, pridaj! Zodi a Teo, princovia púšte. V kinách od 18. mája.